ukážeme babke, ako my varíme detkovi? Tak poď sa ukázať. No, tak takto my varíme spolu. Takto. A teraz lávačkou chytím varechu, tak budem vyzerať trošku tak zaujímavo. Takto si my varíme, že? Tuto cibulku pražíme, vajíčka tu máme, však? Toto je môj hlavný asistent. Tak ideme robiť šalátik, tuto už mám prichystané ingrediencie, zemiačiky uvarené, že toto Luigi vlastne už aj varí, aby ste vedeli. No. Však, láska, pozdrav babkovcov. Pozdrav. Dubáčik vytiahne mobil a hneď je ticho, ináč tu džavoce. Hovorí mi, že mami, teraz toto daj. No, pozdravujeme lásky našej. Čaute, detvanci.